medzi vás vtrhnem, ale ja to proste musím spraviť, pretože máme pre vás jedno milé a krásne prekvapenie, teda možno pre mňa je to prekvapenie, možno pre vás budete veľmi prekvapení, pretože chcela by som vás zoznámiť s mojím kamarátom, ktorý sa volá Pingo. Pingo, je to Pingo, ktorý momentálne prichádza teraz medzi vás. Toto je môj kamarát Pingo, ktorý by vás chcel strašne, veľmi srdečne naučiť jeden úžasný tanec. Keď už sme to takto spolu, takže ja si myslím, že by sme vám ho mohli najprv ukázať, pretože bez toho, aby sme vám ho neukázali, tak to nebudete vedieť. Však, takže Pingo, no vieš čo? Pingo, ahoj. To je Pingo inak, on sa strašne hanbí, ale ja verím tomu, že vám to ukáže. Pretože... Môžeme začať, Pingo? Pozrite sa, prosím vás, na jeho nožičky, pretože budeme to všetko všetci opakovať. 1, 2, 1, 2, dopredu, dozadu, raz, 2, 3, 1, 2, 1, 2, dopredu, dozadu, raz, 2, 3.